Nazdar ľudia, v tejto prednáške si ukážeme, ako zrýchliť tie vaše WordPressy pod 500 milisekúnd. Je to vlastne ako robiť rýchle stránky pre pokročilých užívateľov. Nebude to, že zapneme nejaké 2-3 pluginy typu V3 Total Cache, ale pôjdeme troška aj do zdrojového kódu a tak ďalej. Takže ja sa volám jasom.net a robím weby už dlho. Od 2006. sa venujem web developmentu. No, takže... Pre koho je táto prednáška určená? Takže predpokladám, že tí, čo tu sedia, majú niečo spoločné s WordPressom, vedia, čo to je CSS, JS, JavaScript, JPEG, PNG, HTML, no také základné veci. No. Asi vie každý z nás, čo tu je, alebo väčšina. Takže, ako sa dostať na 500 milisekúnd? Ešte, že prečo teda 500 milisekúnd je taká magická hranica v rámci Slovenska? Lebo sme nie geograficky rozľahlá krajina. Káble sú krátke, čiže signál rýchlo letí. Normálne je dobré, keď je v rámci takého svetového štandardu je fajn, keď ten váš web sa začne zobrazovať do jednej sekundy, že už niečo ten užívateľ vidí, už to nevidí bielu obrazovku, už tam vidí, no všetko najlepšie, hej. No ale Slovensko je taká malá zlatá krajina, čiže 500 milisekúnd je taký štandard podľa mňa optimálny pre nás. Hej, to isté aj Česko. Takže skrátke ako na to. Posielajte málo dát, iba tie potrebné. To znamená, že nepíšte rozsiahle zdrojové kódy, nedávajte tam 200 CSS-iek, JavaScriptov a tak ďalej. Používajte správne formáty, to znamená žiadne PNG-čka. Hej. Majte rýchly server, rýchlo zakešovaný a píšte veci do kódu tam, kde patria. Hej. Ten posledný bod je zvlášť taký kľúčový, lebo dá sa aj s veľa dátami, aj s nesprávnymi formátmi, aj s pomalým serverom tá stránka dotiahnuť aspoň na tých 1000 milisekúnd, keď píšete tie veci tam, kde patria. No, takže najskôr si preberieme nejakú takú ešte teóriu, že ako funguje vykresľovanie v prehliadačoch. Takže klasicky za 1000 milisekúnd sa spraví 60 frameov, čiže na jeden frame, aby došlo k vykresleniu, je vyčlených tých 16 milisekúnd, ale to není úplne ten plný čas, tam ešte ten počítač užívateľov musí dostať dáta zo serveru a musí ešte to aj spracovať, hej, k tomu vykresleniu, takže tam je možno nejakých 10 milisekúnd iba na to, aby ten užívateľ medzi tým jednotlivým frameom videl zmenu. Medzi tými frameami videl zmenu. Čiže často, v praxi to vyzerá tak často tak, že niektoré framey sú preskočené, hej, to máte, že máte 300 milisekúnd bielú obrazovku, potom vám tam nabehne už nejaké pozadie a ďalších 300 milisekúnd vám už začne nabiehať nejaký text, hej. Lebo tie framey boli preskočené počas toho vykresľovania, že ten prehľadač nedostal dostatočne dát, aby mohol niečo pustiť užívateľovi. No. Takže tu máme, takže ideme na tú, toto bude teoretická časť, ešte bude workshop, kde si to tak aj viac bližšie rozoberieme a ukážeme si to tak prakticky, hej. Takže tu máme pred sebou úplne bežný zdrojak. Hej, tak toto sú, ktorý je napísaný tak, ako by nemal byť, hej, to sú, že nepíšu tí ľudia tam. Tak pozdravujem, je tu, ale vidím, že, dobre, takže to som použil ako príklad toto, ale už sa to prepísal, takže už je to robené dobre, hej, ale tak toto bola, keď vyzeralo, že... Vieš to nejako svedčiť? Nie. Ale bude, ja to pekne to opíšem, hej, a bude pod prednáškou na WordPress TV bude odkaz na stiahnutie slajdu, takže si to môžete pozrieť na vašich monitoroch. Takže toto je hlavička, hej, my vidíme prvky zabraňujúce vykresľovanie. To znamená, že ako funguje také stiahovanie stránky. Najskôr vám server pošiel HTML kód. V tom HTML kóde sa nachádza zoznam ďalších vecí, čo si musí prehľadač stiahnuť, aby došlo k nejakému vykresleniu toho webu. Hej? Takže no klasika proste. CSS-ka sú tu, JavaScripty sú tu, tuto máme nejaký fontík a celý ten čas sa nič nedeje, hej? Užívateľ vidí bielú obrazovku a prehľadač usilovne stiahuje. No, takže úplne asi, čo by ste si mali odniesť hlavné z mojej prednášky, je to, že dávajte všetky tieto veci do petičky. No, nech ten užívateľ hneď, čo najskôr ako si otvorí tú stránku, už niečo vidí. Takže
CSS-ka do petičky, JavaScripty do petičky a fonty najlepšie nepoužívať vôbec, ak je to možné. Niektorí klienti vyžadujú fonty, pekné. No, takže ešte k tomu, že kde sa dozviete, ako sa tá stránka vaša správa. Neviem, tak je taký nástroj, volá sa to, že web page test. A zvinite ruku tí, ktorí už si niečo robili, ktorí ho poznajú, alebo majú nejaké... No, ale dobre, dobre, výborné. Medzi svojimi som, no. Takže pre tých, ktorí ho nepoznajú, normálne klasický formulár, zadáte tam svoju stránku, URL stránky, ktorú chcete testovať, vyberete server, hej, vyberajte Prahu, keď robíte web pre túto geografickú lokalitu planéty, ale môžete tam testovať celý svet. A to, čo tam uvidíte, hej, takže tu je nejaký load time, first, to znamená, že koľko sa stránka načítavala, neviem to presne, tak zhruba ako to ja používam, hej, možno, že nebudem úplne exaktný v tomto. First byte, to znamená, že koľko sa čakalo na to, kým vyliezol prvý byte od servera do užívateľovho počítača. Potom, kedy sa stránka začala vykresľovať. To je, že start render, potom visual complete, kedy sa už neudiali žiadne zmeny v layoute stránky. Hej, tam sa ešte mohlo nejaké udalosti na onloade mohli prebiehať, že sa stiahoval ešte nejaký likebox z Facebooku, ale prakticky už neprebiehala tam žiadna vizuálna zmena. Potom tam majú nejaký speed index, to je nejaké vnútorné hodnotenie tej stránky v rámci toho nástroja. Interaktive, to znamená, že už sa s tou stránkou dalo nejako hýbať, že ten užívateľ s ňou mohol viesť nejakú interakciu, ak je to vyhľadávanie, tak mohol už zadať do vyhľadávacieho pola tú informáciu, ktorú chce vyhľadať a stlačiť Enter. No, to je taký príkladík. Potom len download complete, to znamená, že to je asi niečo spojené s tým visual complete, že koľko trvalo, kým tá stránka bola, koľko času to zabralo, kým sa dosťahovalo. No a fully loaded, kým sa natiahli všetky veci na pozadí. Hej, to sú tie udalosti, ktoré pripínate na onload. Udalosť JavaScript. No, potom to máte, že koľko trvalo nadviazanie. Potom máme to jednotlivé pripojenie. Toto je ten základný HTML, ktorý nám ide. A máte rozkúskované tie jednotlivé časti, ako sa správali. Hej, že DNS, lookup, potom connection k serveru, nadviazanie šifrovaného pripojenia, toto dlhé, to znamená, že server počítal niečo a toto, že to posielal ten server prehľadaču, hej, takže to znamená, že stiahovanie HTML súboru. No a toto zelené znamená, že kedy sa tá stránka začala vykresľovať, že už užívateľ nevidel bielú obrazovku, ale už videl nejaké farbičky tam, no. Niečo farebné. No a potom, keď si klikneme na tento detail, tak sa nám urazí takéto pekné okienko a tam máme ešte nejaké ďalšie detaily, ktoré sú dôležité pre nás. Time to first byte, content, koľko sa stiahol, 6 milisekúnd, koľko sa stiahlo z toho contentu, že 4,8 kilobajtov, koľko to bolo nekompresované, hej, čiže vidíme, že server gzipuje, super. Koľko trval SSL negotiation, a tak ďalej, to si potom nebudeme teraz nejak lepšie, lebo máme málo času. Je tam ešte taká pekná funkcia, že si môžete pozrieť, ako vyzerá ten, ako sa tá stránka načítava na tom užívateľovom počítači aj v Austrálii. Hej, že keď potrebujete otestovať napríklad v Japonsku ten váš web, či to vyzerá tak ako na Slovensku, tak si to môžete spraviť cez tento nástroj web page test. Hej, tak tu vidíme, že taký internetový obchod, ktorý som optimalizoval na rýchlosť, toaletné stolíky, tak každých 100 milisekúnd je tento frame, že začala sa stránka rendrovať, vykresľovať užívateľovi, že už nevidel bielu obrazovku v 400 milisekúnde, hej, že stránka sa zobrazuje po, tuto to vidíme presne, že tesne po 0,3 sekúnde sa začína stránka zobrazovať už, hej. No. Že akože rýchlo, pretože tá stránka neobsahuje v hlavičke žiadne render blokujúce prvky. No takže celé to pozostáva teda z takých dvoch častí, hej, backend, to, čo máme na serveri a to, čo máme na tom samotnom WordPresse, taký nejaký mix medzi frontendom a WordPressom, no. Takže na tom, v tom backende, tá klasika, hej, tak Nginx, používajte na ten váš WordPress, pokiaľ je to možné,
Engine X, to je serverové riešenie, však asi viete, nebudem to tu nejako hlbšie. Apache totiž to, Apache, Engine X je rýchly na statické súbory, hej, statické, vy keď máte ten web zakešovaný, tak to je prakticky statický súbor, hej, statické HTML, má tam nejaké statické JavaScripty, statické CSS-ka. To je takzvané, ja to volám, že čítací web, hej, ľudia chodia WordPressy čítať, hej. Potom Apache je dobrý na počítacie weby, hej, taký, že ten web má nejaké apičko, ktoré musí spracovať, že čo požiadavka, to musí stiahnuť API, prepočítať to nejako a vyplú to užívateľovi, hej. Nginx má výborné výsledky pre statické súboje, čiže pokiaľ máte WordPress, treba ho mať zakešovaný a treba ho mať na Nginx ideálne, hej. No niekedy sú tí užívateľi ale prihlásení, že nemôžete doma statické tú stránku, alebo pri vložení produktu do košíka, tak už tam musí byť, už to nemôže ísť cez statickú cache, lebo už sa to tak pomení trošička, hej, tam minimálne ten košík, zmení sa obsah, tak treba cacheovať dopity do databázy, hej, čiže na to sa používa Redis, Memcache, Xcache a ďalšie veci. Mne sa celkom osvedčil Redis, Memcache. Potom ďalšia vec, to je taká akože no už dvojročná novinka, hej, ale je to také, že ešte to není všade, je protokol HTTP 2. Kto vie, čo, kto už počul pojem HTTP 2 protokol? No, dobre, to ste viac menej všetci, takže pokiaľ ste na HTTP 1.1, prejsť na HTTP 2. To si ukážem na ďalšom slajdíku, tu to bude, hej. Treba mať SSD disky, hej, všetko rýchle, databáza načítaná v rámke. Tento bod, to je niečo, že TCP Initial Windows je 14 kilobajtov. Ja vám potom link bude, že najviac, aby ste si mohli prečítať, čo to presne znamená. Ja vám to tak rýchlosti vysvetlím, že toto sa na WordPressoch prakticky nedá dosiahnuť, hej? Lebo WordPress tam má jQuery, tam má, vieš, keby ste aj inlinili ten JavaScript, tak jQuery gzipnutý má koľko? 20 kilobajtov? Čiže toto není. Ale čo to je, hej? Keď príde užívateľ, keď sa spojí so serverom, tak prvú sériu paketov, ktorú mu ten server pošle, má veľkosť 14 kilobajtov zgezipované. Hej? Čiže odgezipované to má nejakých 56 kilobajtov. Čiže vaša stránka, váš tech kód, ktorý vy potrebujete tomu užívateľovi napratať, nezipnutý alebo neskompresovaný, lebo gezip nie je jediná teraz kompresia taká dobrá, rýchla, má 14 kilobajtov. Hej? Čiže keď budete robiť nejaké weby od piky, a budete potrebovať, aby išli rýchle po celom svete, tak toto je váš dátový rozpočet, do ktorého sa potrebujete napratať, hej, 14 kilobajtov, hej, čiže tam nemôžu byť nejaké PNGčka, musíme tam byť vektorová grafika, ktorá sa krásne zipuje, nesmú tam byť jQuery a takéto vraždy, musí tam byť natívny JavaScript a tak ďalej, hej, no, 14 kilobajtov, a potom treba mať ešte na tom backende sa uistiť, že je zapnutý OS, OCSP Stapling, bože, to je také uchylné slovo. Prakticky, no si ukážeme potom, čo znamená, hej, len aby ste mali pojmy zhruba. No takže toto je HTTP 2.0. Neviem, či niekto, čo sme videli tu, tak, tu je, to tak, toto je devovský server, kde sa vyvíjal tento web, hej, je na protokole HTTP 1.1 a on má taký vodopád, takto dlho to padá, takto dlho to spadúva do toho prehliadaču užívateľov a v HTTP 2 proste ten vodopád je taký krásny, rýchly, že sa nadviaže sa pripojenie a taký tok, stream a ono to hodí ten server tomu užívateľovi všetko naraz. No, takže to je toho ukážka, ale to všetci vieme, už teraz ste zdvihli veľa rúk, tak nebudem, preskočíme. A tu vidíme ten rozdiel, hej, toto je ten jeden naviazaný stream, kde mu to hodil, a toto je také postupné sťahovanie v starom protokole HTTP 1.1, kde je to pomalšie, no, takže vlastne prejdite na HTTP 2, bodka. Toto je OSCP Stapling. Vy keď máte OCSP. Keď máte certifikát na stránke, tak Chrome to nerieši, ale Firefox to rieši. Hej? Firefox zisťuje, či ten certifikát, ktorý máte na tej stránke, je platný, či je validný. Hej? On sa ide a opýta sa tej certifikačnej autority, napríklad Let's Encrypt, že hej, je toto, sedí toto? Hej, sedí. Hej? No a o to sa vám v tom Firefoxe naťahuje to načítanie. Hej? Vidíte túto dlhú medzeru. Hej? To bolo 200 milisekúnd, kde ten
prehliadač komunikoval ešte s nejakou ďalšou stránkou, hej? No toto sa dá nastaviť obísť tak, že vy si nastavíte na serveri toto OOC Space Uplink a tým pádom celé toto čekovanie validity certifikátu robí za váš server, hej? Takže ujistite sa, že toto máte zapnuté. No. Ideme na frontend. Akože o tom serveri by sa dalo ešte, o tej serverovej časti by sa dalo veľa, ale máme obmedzený čas, no. Frontend, takže sústredte sa na obsah nad zalomením, hej. Vy tam užívateľ, on potrebuje vidieť niečo hneď, hej. Jeho nezaujíma, čo je 5 scrollovaní pod tou stránkou, čo je pod jeho monitorom. Jeho zaujíma iba ten kľúčový obsah, ktorý sa mu vyroluje hneď na jeho mobile, na jeho monitore, hej. Čiže na to sa sústredte. Bacha na JavaScript, CSS, súčasťou frontendu sú je JavaScript, CSS, obrázky, fontíky, hej, HTML a iframe videa, hej. No, ideme k JavaScriptu. Takže JavaScript je render blocking, to znamená, že ono, tu sa vykresluje stránka a tu zistí v tej hlavičke, tu zistil hlavičke, klasický JavaScript, že tam je nejaký JavaScript, hej, tak neprebieha vykresľovanie, čaká sa na to, kým sa stiahne ten samotný súbor, potom sa prepočíta a potom, že aké prvky ovplyvňuje, hej, a potom sa pokračuje o vykresľovaní, hej, čiže počas tejto doby užívateľ vidí bielú obrazovku, respektive nevidí žiadnu zmenu, hej. No, takže JavaScript je render blocking, preto by mal ísť ideálne do petičky, hej, vlastne sa stiahne, keď prebieha vykresľovanie, užívateľ vidí above the phone a neblokuje to nejaký užívateľský zážitok z návštevy stránky. No, preč z jQuery, hej? Toto často není splniteľné, ale je množstvo aj WordPressovských blogov, ktoré nemajú funkcionalitu vyžadujúcu jQuery, hej? Tak proste tu jQuery stade dáte preč. Je to proste nejaký mikrowebík, nejaký čítací mikrowebík, hej, kde není nejaká, tak všetky tie JavaScripty, ktoré tam ten WordPress natívne posiela, to si ukážeme na WordPresse, treba dať stade preč. Čo sa to volá? Na tej praktickej časti, hej, workshope. Díky. Oné, no. Ale nedá sa to, hej, keď sa napríklad vo WooCommerce-och potrebujeme tú jQuery, takže vtedy šup do petičky s ňou, hej. Alternatívne môžete prejsť na takú napodobeninu jQuery, volá sa to, že Zepto. Ale stále je Zepto veľké, hej. Okrem toho Zepto je iba od Internet Explorer 10 vyššie, takže tie staré 9-ky, 8-ky nie sú podporované. A potom najlepšie je používať čistý JavaScript, keď musíte. Deferovať a synchronizovať, to si ukážeme na tom ďalšom slajde. A to neviem, čo je za poznámka. A Chrome DevTools vám umožňuje analýzu vášho JavaScriptového kódu. Že aké sú vaše funkcie a koľko oni zoberú z výkonu procesora. Hej, že vidím, že táto funkcia mi tu vyťaží ten procesor, nič sa nedieje, hej, dlho užívateľ čaká, vidí tam, nevidí žiadnu zmenu, tak treba tú funkciu prepísať. No, to si vygooglite, hej, že Chrome DevTools má kód na analýzu JS kódu. Hej, toto vám stačí ako základná informácia na vygooglenie. No, takže to ideme k tomu deter a async. Pokiaľ sa dá, tak ja používam na WordPressi, že dopíšem do toho skript, hej, ešte takýto písmenko defer. Čo to prakticky znamená, hej, že ďalej prebieha s vykresľovaním, že vlastne vy tomu prehľadaču hovoríte, že tu nič dôležité není, tento JavaScript graficky nevplýva na ten oný, na výsledné vykreslenie, stiahuje ho na pozadí, hej, tu ho stiahuje na pozadí, ďalej vykresľuj a keď ho stiahneš, tak ho pustí, hej, tak proste spustí ho funkcionalitu. No, o niečo slabšie je async, to isté vlastne, že nečakaj na to, kým sa stiahne, hej, tuto sa nečaká, hej, tu sa ďalej stiahuje, a keď ho dostiahuješ, tak ho pustí, hej, tak tu zablokuj to vykresľovanie, popočítaj a potom ďalej pokračuj, hej. No, tento, ako ja všade teda, pokiaľ môžem defer, hej, dá sa to aj na tých WooCommerce-och, ale nedá sa, v admine som mal nejaké problémy s funkcionalitým WP admin, keď som sa nachádzal v tejto časti, tam deferovať neodporúčam, no. To vidíte sami, vy proste všetko defernite, hej, a ak sa niečo pokazí, tak to dajte tomu výnimku, hej, v kóde, že na tejto stránke to nerob, keď budeš, no. Alebo ešte prasnejšie, že môžete si, ktorý JavaScript je kľúčový pre tú funkcionalitu a ten nedeferovať, no.
No a to záleží od toho, že ako sa veľmi chcete pýplať s tým webom, aký je pre vás dôležitý, koľko času mu môžete venovať. Takže CSS-ko, hej, opäť CSS-ko render blokujúce. A dávajte všetky CSS-ka do petičky. A aby sme zabránili takzvaný, že preblesknutiu nenaštilovaného obsahu, to znamená, že medzi tým, no, vám ten prihľadač si stiahne HTML, vypluje to klasické, úplne najklasickejšie HTML, tie H1, P-čka, aj nejaké odkazy modré v takom formatovaní. A potom si stiahne to CSS a potom to dopočíta, vykreslí do polohu, ako má. Hej. Aby sme tomuto zabránili, tak používame tzv. Inlineujeme, vkladáme do tej hlavičky kritické CSS. Hej. To kritické znamená, že nám ovplyvňujú polohovanie prvkov a ovplyvňujú nám vyfarbovanie prvkov. Hej. Pre vás ale prakticky znamená, že idem na jeden nástroj, ktorý mi to celé vyťahne, hej, ktoré sú kritické a vložím si to iba do mojej hlavičky. No, dá sa CSS-ko aj deferovať, ale vy už keď, je taký kodik, má na to Google pekný kodik, ten použijem od Google, ale vy už keď máte tie CSS-ka v petičke, deferovať netreba. No, to už je dostatočne dobré. No, takže nástroj, ktorý používam na vyťahnutie inline, na critical CSS je Velocity, hej, tuto. Ale to si to hodíte si do Google a critical CSS generátora, to vám tam vybehne. Čo to teda znamená? Ako teda ten kód, toto je od Google, ďakujeme Google za poskytnutie príkladu. Čo to znamená, hej, to critical CSS? Tak toto máme, toto je v hlavičke priamo vložený cez style CSS kód, ktorý nám ovplyvňuje vyfarbenie, hej. Takže ten, a tu máme nejaký kód, hej, tu máme body, klasika, tu máme NoScript. No toto je inak defernutý, ešte príklad aj defernutia. Že tu máme NoScript, takže sa nesťahuje sa tento style, ale sťahuje sa tu nejaká je vlastne funkcia, ktorá to robí na onloade, že keď sa dosťahuje stránka, stiahne ešte CSS, hej. Čas nás tlačí, čiže nemôžem ísť veľmi do hĺbky. Vyskúšajte si tento kódik doma sami, je to super. Zrýchluje to web, no. aby sme nepreskočili niečo. No a tieto inline critical CSS, tak ono vám, tento nástroj vám vygeneruje nejaké CSS-ko pre váš web a vy ho vložíte do tej hlavičky sem a to je všetko. No. A toto je petička, hej, vlastne vidíme, že toto je petička. A ten zvyšný CSS dáte do petičky. No, tak to si, praktickú ukážku si dáme na tom workshope, no. Pekné písmenká, fonty. Tak nepoužívajte ich, hej. Kde je očný kontakt? Kde som videl? Á, tam, dobre. No, nie všetci ale môžu nepoužívať fonty, hej. Čiže používajte Loft 2. Hej, to je formát, ktorý má najmenšiu kompresiu, najväčšiu kompresiu, ale nie všetky prihľadače podporujú WoW 2, hej, takže, no, to sú také tie srandy, no, ako to celé urobiť, aby aj WoW bol City, aj to celé, no. Takže, keď už máte tie fonty, hej, tak ich stiahujte zo svojho servera, nestiahujte ich z Google fontov, to je ideál, hej, pretože vy keď, to je externý request. Vy čakáte na ďalší server, a vy ste závislí od toho, v akom je ten ďalší server v stave. Hej, tuto Google fonty sú zrovna takom, že dobrom, rýchlom, hej, ale keď máte nejaký iný zdroj, ktorý stahujete, tak vždy tam prebieha také úvodné trio, že sa najskôr musí nadviazať DNS, musí sa nájsť DNS záznam, potom sa musí pripojiť ten užívateľ k serveru a potom sa ešte musí nadviazať šifrované pripojenie. Hej, to je také trio, ktoré vám zoberá aj 300 milisekúnd. Hej, no a keď sme v Austrálii, tak je to trio na jednu sekundu. Takže, netreba sťahovať externé zdroje, treba to všetko dávať k sebe na server, hej. Ďalej môžete tie fonty prednačítavať, natláčať, že push sa to volá, a namiesto font lesom používať, ktorý má 70 kB, môžete používať fontnelo alebo ikon moon.io, hej, to znamená, poďme k tomuto, najrýchlejšie si tým asi toto bude preload a push bude súčasťou ďalšej, slidov, poďme k font S-om, kvôli štyrom ikonkám stahujete 70 kg, hej, tak to je blbosť. Tento fontelo vám umožňuje skompilovať tie 4 ikonky do zvlášť fontu iba pre vás a stahujete 4 ikonky, ktoré majú, neviem, 8 kg, hej, takže už sme ušetrili nejaké kilobajty, nejaké tie milisekundy. No, najlepšie font S-om vôbec nepoužívať, ja sa napríklad vyhýbam font S-om, keď môžem.
poďme k obrázkom. Neviem, aký máme čas, lebo mám, čo, minútu? Akože či pále, či dobrý? Jednu minútu. Dobre, dole. Tak prejdeme si to rýchlo, hej. Nepoužívajte PNGčka, JPEGy, kompresujte teda JPEGy, PNGčka idú tiež kompresovať, dajú sa, používajte progresívne JPEGy, že užívateľ vidí, ako sa postupne niečo naťahuje, nevidí tam bielú obrazovku, ale už vidí nejaké pásiky, ako ubúdajú, hej, už tam vidí nejaký ten jeho toaletný stolík. Lazy loadujte, to znamená, že obrázky, lazy loadujte, kto nevie, čo je lazy load? Dobre, vysvetlím potom. Používajte ikon, všeobecne na ikony nepoužívajte PNG, používajte SVG, hej? SVG, kto nevie, čo je SVG? Dobre, všetci vieme, krása. Používajte SRC set pre zariadenia s rôznym počtom bodov na palec a pre mobily a tak ďalej, hej? Že ten obrázok sa nestiahne vo veľkom rozlíšení, keď užívateľ ide cez mobil, stiahne sa na malom rozlíšení. Používajte, ak je to možné, WebP, to má lepšie, o 30% lepšiu kompresiu než JPEG. Používajte zastúpenie, to znamená, že vy tomu užívateľovi dáte nejakú odľahčenú verziu toho obrázku, ja neviem, 56 na 56 kB veľký JPEG natiahnutý do pozadia, hej, tak je celé to hnusné, odporné, ale už niečo vidí, hej, už potom má tam, už mu beží mu už predstavivosť a potom to, sa to natiahuje sa to na pozadie. No, že nevidí biele miesto, ale vidí tam už proste niečo také. OK, no, tak používajte nástroj, toto je výborný nástroj, Image Optimize plugin do WordPressu. Samozrejme, ak sa vám nechce platiť, tak je tu taký Resmažit, to je vlastne nejaká verzia Yahoo. Tento je zadarmo, nemá takú dobrú kompresiu ako Image Optim, ale urobí veľa. Čo toto je? Lazy Load. No jasne, odporúčam plugin A3 Lazy Load do WordPressu. Toto je Lazy Load, nejaké skripty pre jQuery. Svetý grál pre ikonky SVG, hej. Používajte SVG, ako vytvoriť také jednoduché SVG. Cez Inkscape, to je taký editor open source-ový na SVG. Potom cez SVG Minify, tam sa to ešte dá stále o niečo zmenšiť. A keď používate SVG do svojich CSS-iek, nerobte to cez BS74, ale normálne ho tam inkludnite ako XML dokument. A to je taký nástroj pekný na YouTube, tu je link. Preto, lebo, pre niečo. Vysvetlím potom. bežíme. Hej, SRC set, takto vyzerá zhruba nejaký zdrojak SRC setu. WebP sme jedným slovom spomenuli. Zastúpenie, no tento fantasy render, hej. Tuto bol problém, na tom toaletné stolíky bol problém, že sa tam sťahovali, že sa tam sťahovalo strašne veľa obrázkov. A užívateľ tam videl biele miesto a teraz rozmýšľal, že či sa už niečo natiahlo alebo čo sa vôbec deje, tak som tam prirobil, toto je taký zdrojový kód, kde sa to krásne ukáže, že do pozadia, tam, kde je normálny obrázok, som šupol nejakú jeho Base64 enkodnutú 56 na 56 veľkú ikonu, hej. A normálne tam sa dosťahoval potom postupne veľký, pekný, ostrý obrázok. No ale už tam videl proste nejaké rozmazané stolíky a už bol spokojnejší. No, tak pozerám na to, či sa niečo deje. Mám stade odísť, nemám stade odísť, funguje to, nefunguje to. No, minifajtujte HTML, používajte, teraz príde do mody taká nová kompresia, Brotli sa volá, umožňuje to o 1/4 lepší kompresný pomer než gzip zhruba. DNS lookup som spomenul, to je to trio, ktoré, to je to DNS, pripojenie k serveru, SSL handshake, hej, že vyhýbajte sa tomu, pokiaľ možné, nestiahujte veci z externých serverov. Preload, preconnect, hej, gzip, Brotli, obrázoček, DNS lookups, no takto to vyzerá, hej, že máte tie fonty hlavne, že máte DNS, pokiaľ ma nevyhodia, pokračujem. To musíme dokončiť, čo? Ja som rád, že 25 minút je málo už. Takto vyzerá, keď sa sťahujú fonty, hej? Že nepoužívate tie externé fonty hlavne, lebo najskôr idete do Google a potom ešte idete do druhého Google, hej? Čiže sa vám to naťahuje aj o nejakých 400 milisekúnd, kým vám priletia k užívateľovi fonty, hej? Čiže treba tie fonty ťahať najlepšie zo svojho servera, kde už pri HTTP2 je celé to okno nadviazané a už sa iba streamujú dáta do užívateľovho počítača.
Preload je taká nová hračka, nový tag, je to šupa, obzvlášť javascriptová verzia, najmä na WooCommerce-och. Vy totiž to môžete preloadovať skripty, u ktorých predpokladáte, že ich bude používať užívateľ na ďalšej stránke. Že nachádza sa na stránke produktu a viete, že si to vloží do košíka, tak preloadnete už na stránke produktu skripty, ktoré bude potrebovať v košíku, hej. A nemusíte čakať, a má to hneď, hej. Je tam rýchlejší ten konverzný pomer, že produkt, košík, pokladňa, zaplatené. No. Takže preload, preconnect, to isté ako preload, len sa to nesťahuje, ale zredukuje, ale urobí sa to okno sa spraví, to trio, hej, DSN, nadviazanie, handshake. Čas nás tlačí, to vieme, zhovejivavosť. Často ľudia, keď si pozrú tie procesy, ako sa optimalizuje ten web, tak sú nespokojní s tou agentúrou, s tým svojim programátorom a tak ďalej, no nikto nevie všetko, hej, buďte k nemu zhovývaví, ľudia sa učia celý život, ja tiež neviem všetko, nechajte si spraviť audit niekým, ako som ja, ten sa na to pozrie, zistí, že sú nejaké hlavné problémy s spomalovaním. Ďakujem za váš čas, moje kontakty, nejaké otázky? Dávaj, rýchlo. Prosím, ešte raz. A čo s tým? Off topic, prevereme potom. Treba používať na mobily, to je... Aspoň nám to na jednom shope to mám nastavené, je to na mobily, aby ten užívateľ na mobily dostal čo najskôr tú informáciu, no. CDN-ka treba, keď máš veľký web. Toto je primárne... Tá prednáška je optimalizovaná skôr na československý rozhranie, takže ono, no. CDN-ka neriešim. Ako? Na všetky statické súbory, aj fonto, keď ich máš zo svojho servera. Keď ich máš z Google servera, to je CDN samo o sebe. Otázky? Dobre, ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem.